Nikdy som nebol členom Sikorovcov, ale ich akýmsi externým spolupracovníkom. Nepatril som do skupiny, ale na požiadanie Kýbla som zabezpečoval pre nich zbrane, výbušniny a iné náležitosti. Bol som dobrým kamarátom Roberta Lališa a poznal som aj nebohého Miroslava Sýkoru ako zakladateľa skupiny a jednotlivých členov. Osobne som poznal aj Mikuláša Černáka, ktorý tiež mal so Sýkorovcami dobrý vzťah. Istý čas som bol na úteku v Českej republike, kde som sa stretával s Kýblom, Petrom Havásim, ale aj s Černákovcom Milošom Kaštanom, ktorý tiež unikal pred políciou. Kaštan oslovil Sýkorovcov, aby odstránili Černákovca Miloša Piliara, ktorý sa stal pre skupinu nepohodlným, lebo veľa vedel. Piliara volali Morák, mal na starosti iba menej významné činnosti. Podieľal sa napríklad na podpálení skladu Topánok, ktorý patril Mikulášovi Černákovi. Najprv ho na chate pri Senci opili, potom do neho naliali chloroform a nakoniec blízko obce Veľký grob zakopali. Nedostali sme za to nič. Bol to akýsi druh výpomoci. Alojza Háziho sme zastrelili spolu s čističom blízko obce Ivánka pri Dunaji. Za Háziho nám vyplatil Miloš Kaštan 100 000 korun. Házy mal veľmi blízko k Milošovi Kaštanovi, ktorému robil poskoka. Pridal sa však k Dyničovcom. Motívom usmrtenia Házyho bolo to, že začal byť nebezpečný, lebo prebral vydieracké aktivity po Eduardovi Dyničovi a taktiež bol riziko aj pre Sýkorovcov. S jeho smrťou mal súhlasiť aj Mikuláš Černák. Zavolal som Havlovi, šéfovi seneckej vetvy Sýkorovcov. Následne sme sa stretli s Kýblom a išli sme v Brne do Bobby centra, ktoré slúžilo ako naša moravská základňa. Tam dal Kaštan 100 000 korún Kromkovi na zavraždenie Házyho. Kaštan, ja, Kromka a Házy sme sa stretli pred vtedajším hotelom Junior v bratislavskom Ružinove s Robertom Dyničom a Házy od neho prevzal 1 000 000 korún. Následne sme išli do erotického salónu nedaleko Trnavského Mýta v Bratislave, kde sme sa zabávali. Nedaleko Ivánky pri Dunaji sa chceli z Házy vymočiť, tak sme zastavili. Z auta vyskočil aj Kromka. Vytasil zbraň a chcel na neho vystreliť. Zbraň sa mu však zasekla. Tak napokon som vystrelil ja a Házy spadol na zem. O vražde podnikateľa Romana Deáka som počul, ale nepodielal som sa na nej. Mal si ju objednať iný podnikateľ, ale motív nepoznám. Rovnakým spôsobom som sa dozvedel aj o vraždách bratov Dyničovcov a Dalera Halečku. Sýkorovci plánovali aj likvidáciu Pavla Ruska. Viem však len o záujme usmrtiť ho. Dozvedel som sa to od Roberta Lališa. Bolo to niekedy v lete 1998. Kýbel mi ukázal konkrétne miesto, ktoré bolo smerom z Dúbravky na Devínsku Novú Ves. Jednalo sa o cestu, ktorá viedla z kopca po podkamenný most. Myslím, že v tej dobe bola nedaleko strelnica, ktorá bola v prevádzke. Hovoril, že na tomto mieste by bolo najjednoduchšie vybrzdiť auto Pavla Ruska, teda až tak, že by zastalo a z druhého vozidla viesť streľbu.